Som sa otázkou od redaktora, že kto bude trestne stíhaný z ministrov budúci rok. Ja hovorím, tak na to, aby mohol byť stíhaný, musí niečo spáchať. A vy to, keď niečo budete vedieť, alebo ja, tak to samozrejme môžeme robiť, ale zatiaľ takú informáciu nemám. A z toho sa hneď vlastne urobil potom skratka mediálna, ako je obvyklé u nás u novinárov, že korupcia neexistuje. No tak na najvyšších miestach, to ste povedali. To som nepovedal. Je to normálne nahraté, pán To som nepovedal. Povedali ste to, my to Opýtali ste púšťali sa, aj v pondelok v poznáte televízii. niekoho, kto by spáchal korupciu na najvyšších miestach? Ani ja to neviem, ani vy. Až by ste povedali, že to znamená, lebo Výborne, pani redaktorka, povedal som slovičko neexistuje. Že korupcia neexistuje, v miestach neexistuje. Výborne. To ste povedali. Chcete uzavrieť so mnou nejakú stávku v tejto súvislosti? Nechcem uzavrieť priamy Nemôžete, lebo môžem uzavrieť nejakú stávku. to môžem poslať Áno. Tlačový odbor. Nájdite mi, že som povedal, že korupcia neexistuje. Na najvyšších Dobre? A miestach vtedy sa neexistuje. dokáže, ako vy proste nehovoríte pravdu, nepretržite. Pán redaktor, na to, aby sa stíhala korupcia na najvyšších poschodiach, by ju museli tí najvyšší predstavitelia páchať. A ja som, povedzte mi jeden príklad za minulý rok, kde na najvyšších poschodiach politiky bola spáchaná korupcia. Prosím, aspoň jeden. Povedzte mi aspoň jeden. No, neviete, nestala sa. Ani vy tú informáciu nemáte, ani ja ju nemám. A žiadna z tých káuz proste, vy označujete za korupciu už aj veci, ktoré s ňou ani nič spoločné nemajú. A toto je to, čo sa vás opýtam. Povedzte mi jeden prípad, ktorý sa odohral minulý rok na najvyšších poschodiach politiky. Povedzte. Pán minister, začneme možno, nehovorme o korupcii, o protispoločenskej Ja, činnosti. tak, aha. Naozaj To je ale dramatický rozdiel, pán redaktor. Je to porušenie Povedzte mi, zákona. výborne.